Zdravím vás, kryptonovci, na mojom videu, na mojom kanáli Kryptonové, som veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu to bude o zopár správach a novinkách, keďže včera som nemal správy, čiže dneska ich tak zhrniem. Uvidíme, sledujte dnes môj Twitter a takisto aj Discord kanál. Možno budeme mať livestream dnes okolo 9, možno 10, ale neviem ešte určite, čiže preto sledujte môj Twitter kanál. Ale aj keby sme mali nejaký ten live streaming, tak by to muselo byť, alebo teda skôr by to bolo o charte a o nejakých coinoch, možno by to bolo presne také isté, ako to robím pre Patreonov, aby ste videli, že čo tam robíme a zhruba, hej, o čom sa tam bavíme. Čiže možno to spravím, možno nie, uvidím, že ako budem mať čas. Čiže tí, čo chcete vidieť, možno nejaký taký ten Patreon live stream, že zhruba ako vyzerá, aby ste teda vedeli, že o čo sa tam bavíme. Tak možno to bude práve dnes, ale určite to nesľubujem. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne všetkým, ktorí podporujete tento daný kanál Patreoni, Hodlnauti a takisto všetci, čo prichádzate na livestream a takisto ďakujem aj vám všetkým, ktorí takisto iným spôsobom prispievate na podporu tohto daného kanálu a to na minimálne nejakým tým lajkom alebo šérovaním, čiže ďakujem vám veľmi, veľmi pekne. Dobre, poďme teda rovno na market CoinGecko, ďakujem ti veľmi pekne, že si sa aktualizoval. Čo sa týka marketu, market cap nám sedí na hodnote 1 bilióna dolárov, BTC dominancia 40,1%, dominanciu Bitcoinu určite trošička kradne Ether 17,2% a to hlavne skrz tých správ, hej, že prichádza merch, čiže tam sú veľmi pozitívne správy, takisto v Paríži sa konala, alebo nie, tento týždeň mám taký pocit, že ešte by tam mala byť stále tá konferencia Ethereum Community Community niečo, hej, čiže ETHCC, prakticky je to konferencia, Community Conference, čiže koná sa v Paríži jedna z takých tých tradičných, najväčších konferencií Ethereu, čiže to môže práve takisto vyháňať cenu smerom hore, čiže zatiaľ teda Ether sedí na hodnote 1500 dolárov, 1533 dolárov, Bitcoin na hodnote 22 450 dolárov. Čo sa týka najväčších víťazov dneška, tak tu máme EOS, Axie Infinity, Phantom, NEM a tak ďalej a tak ďalej. Čo sa týka najväčších lúzrov dneška, tak tu je Thorchain, to sme prakticky včera rozoberali v Patreon streame, hej, že Rune, na to som sa pozeral, že vyzerá na vyklesanie Stepn, Synthetic Network Token, SNX, tu takisto mám zapísané na papieri, čiže ono sa to niekedy oplatí zapisovať na papier, ICPčko a tak ďalej a tak ďalej, čiže veľmi pekné vyklesávanie, takisto aj ApeCoin, ktorý aktívne shortujem od rána, čiže je tam celkovo viacero príležitosti práve dnes na markete. Prečo shortujem, alebo prečo som sa rozhodol shortovať, je to hlavne skrz toho, že keď tradujete na menšom timeframe, tak je veľmi dôležité si identifikovať dobré levely, že kde sú nejaké supportové a rezistenčné hodnoty. Včera na Patreone sme rozobrali asi túto danú hodnotu a následne, hej, krásne odrazenie od tejto danej línie rezistencie, prelomenie tejto danej, hej, strednej línie, alebo teda mala by to byť supportová línia, predtým to bola rezistencia, nádherné vyklesanie až na tieto dané hodnoty. Dneska som písal Patreonom taký pouze sledovať práve naspäť túto danú líniu. Ak nie ste v shorte, určite by som teraz práve neprichádzal do shortu, aspoň teda nie na Bitcoine, ale skôr sa pozeral na zatvorení pod týmito danými hodnotami 22 300 dolárov, skrz toho, že na 12 hodinovke a na daily tu navidíme kopec supportových hodnot. Najbližšia supportová hodnota je 20 000 dolárov, alebo teda 21 769 dolárov, ďalšia hodnota je 21 000 dolárov, prepad cez túto danú hodnotu. Tam to môže byť veľmi škaredé. Celkovo sa nám blíži Fed, ako o tom už spievam asi tretí týždeň, čiže uvidíme, že aký dopad to bude mať na market. Ale zatiaľ jednoznačne Bitcoin je odmietaný 55-kou. Ak príde odrazenie od 21-tky alebo od 30-tky, treba to brať ako extrémne pozitívny odraz. A ak by to prišlo, najhoršie je na tom to, že ono to nepríde práve dneska, hej. Čiže ak by to malo prísť to odrazenie, potrebujeme na to aspoň minimálne 2-3 sviečky. A tretia sviečka, prakticky, keď táto sa uzatvorí a ďalšie 3 sviečky, to bude ten útorok, streda a tam je to veľmi neočakávané, že by sme sa mali odraziť do nejakých šialených hodnot. Čiže určite teraz je veľmi zaujímavé byť na menších timeframoch a pozerať sa na nejakú páku. Tí, čo chcete
moju stratégiu, len mi stačí napísať na Discord, po prípade, ak chcete využiť 30% alebo neviem koľko, ale veľká percentná zľava na Bybite, hej, využite link v deskripcii, určite sa vám oplatí šetriť poplatky a plus tam je ešte aj depozitný bonus strašne veľký. Dobre, poďme teda na zopár správ, zopár noviniek, keďže táto situácia sa môže veľmi rýchlo meniť, hej, práve preto musíte vedieť, čo robíte a práve preto sa netreba spoliehať na nejaké video, ktoré je 2-3 hodinové, hlavne na tých menších timeframoch, čiže bacha na to, nebavím sa len o mne, ale celkovo aj o viacerých postoch, hej, keď sledujete nejaké skupiny. A ak je nejaký post postnutý a už je 2-3 hodinový, tam by som to už považoval za nie príliš najideálnejšiu vec a radšej si kontroloval a stále si treba kontrolovať chart predtým, než vstúpite do marketu. Dobre, poďme teda na hlavné správy, čo ovplyvňujú tento market. Zatiaľ Bitcoin sa veľmi nádherne potiahol smerom hore, ako ste si mohli všimnúť celkovo na daily charte. My sme tu mali veľmi pekný odraz prakticky od tej spodnej línie $18,800, prakticky útočíme na hodnotu $24,000. Bolo to určite aj vďaka negatívnemu sentimentu S&P, negatívnemu sentimentu dolárového indexu a takisto aj pozitívnemu naladeniu práve S&P 500. Čo teraz ale nepodporuje to, že by Bitcoin mal celkovo, alebo dá sa to brať ako negatívna správa. Viacero traderov, viacero ľudí to berie ako negatívnu správu a hej, zase dá sa to brať aj pozitívna správa skrz toho, že Bitcoin sieť funguje a jeho ochranné veci prakticky fungujú tak, ako majú. Čiže máme tu ďalší network Bitcoin network difficulty drop, alebo teda pád v network difficulty. To je celkovo dobrá správa pre menších minerov, aj keď hej, toto nie je príliš veľký drop alebo veľký pád. Čo znamená network difficulty je, že sa upravuje obťažnosť toho vyťaženia Bitcoin. Bitcoinu, čiže ak nám padá hash rate, tým pádom nám bude padať aj to, ako ťažko alebo ľahko v úvodzovkách sa vyťaží jeden Bitcoin. Čím nižšia difficulty, čím nižšia obťažnosť, tým ľahšie vyťažia aj možno menší minery práve ten Bitcoin. Čiže toto je celkovo aj náznak ale toho, a preto to je aj taká negatívna správa, je to aj náznak toho, že máme tu menší hash rate. Hej, hash rate nám jednoznačne padá, čiže viaceré dáta naznačujú, že proste minery sú zatiaľ teda v kritických hodnotách, keďže Bitcoin zatiaľ ešte nedokázal nejaké tie šialené hodnoty, čiže aj to, čo prakticky oni vyťažia, všetko predávajú, následne musia, alebo niektorí minery už oznámili, že minimálne tie ich staršie zariadenia, ktoré mali z roku 2018, 2019, 2020, tie už vypínajú, teda nie 2018, 2019, 2020, tie už vypínajú skrz toho, že nie sú príliš veľmi efektívne pri ťažení Bitcoinu, čiže viacero minerov oznámilo, že tie staré stroje proste vypínajú a tie novšie stroje, ktoré majú, sú zase veľmi dobré skrz toho, že sú veľmi efektívne pri ťažbe a pri spotrebe energie. Čiže niektorí minery už teda postupne pomaličky oznamujú, že vypínajú aspoň nejaké zariadenia, preto vidíme aj drop v network difficulty a takisto aj v hash rate. Zase pozitívnou správou, ako som hovoril, to, že bude difficulty padať alebo tá obťažnosť vyťaženia Bitcoinu bude padať, tým je to oveľa lepšia správa pre malých alebo menších minerov skrz toho, že tam je fakt, že sa im zvyšuje oveľa väčšia pravdepodobnosť toho, že vyťaže nejaký blok. A pre jedného minera, ktorý si ťaží niekde doma, má zapnutých zopár rigov, chodí do práce a z tej výplaty dokáže ešte platiť elektrínu za tú ťažbu a následne len takto kumulovať Bitcoin, tak preňho je to veľmi, ale že veľmi dobrá správa, keď vyťaží jeden blok. Čiže toto sú také správy, ktoré ovplyvňujú práve tento daný market neúplne najideálnejším smerom. Zase pozitívne na tom je to, že brutálne funguje to, čo navrhol Satoshi. Fakt, že brutálne funguje celá tá sieť a to už vyše 10 rokov. Čiže to je skvelá správa, že minery aj tak, hej, zatiaľ teda neoznamujú, že by vypínali a končili so svojimi biznismi, zatiaľ žiadna kapitulácia alebo žiadne bankroty rôznych Bitcoin minerov, čiže to je extrémne pozitívna správa. Čo môže zapričiňovať aj tento drop je určite nielen nutné vypínanie, alebo teda nielen vypínanie strojov, kedy sa rôzne mining spoločnosti rozhodnú, že proste potrebujú vypnúť tie dané zariadenia, ale takisto aj tie problémy, ktoré sú prakticky v Texase. Keďže v Amerike je tých minerov celkovo a hlavne teda v Texase je ich viacero a musia vypínať tie zariadenia skrz šialených teplot, ktoré sú práve v Texase a následný problém s elektrikou alebo dodávkou elektriny. To sa môže, alebo teda tie správy máme konkrétne len a len ohľadom Texasu, ale toto sa môže diať celkovo
celkovo globálne. Čiže máme tu takisto aj vlnu šialených horúčav v Európe, čiže je to totálna katastrofa aj pre európskych minerov. Udržiava to všetko v chlade následne, aby tie mašinky boli v 100% stave, čiže možno je niekedy lepšie pre minerov vypnúť tie dané stroje skrz tých šialených teplot a následne ich zapnúť potom, keď sa to počasie trošička ustáli v lete. Čiže celkovo leto nie je úplne najideálnejším časom minovať Bitcoin. Dobre, čo je ďalej skvelá správa, ktorá ale určite neodpálí miner, market, je to, že Shrimps nakupujú stále väčším a väčším tempom, a to dokonca rýchlejším tempom, ako to bolo počas píku marketu roku 2017. Čiže toto je dobrá správa, ako si môžete všimnúť, tak Shrimps sú prakticky ľudia, ktorí, alebo teda osoby, ktoré nakupujú zhruba 1 bitcoin a menej, alebo teda menej ako 1 bitcoin, a jednoznačne podľa týchto štatistík a grafov vidno, že tieto adresy sú v ustavičnom stúpaní. Je jedno, že či prichádza nejaký ten bear market, ho trošička položil v roku 2017, ale my sme vôbec, ale že vôbec nezažívajú práve tieto dané menšie šrimsy, vôbec nezažívajú to, že by prestali kumulovať, ako to bolo práve v roku 2017. To všetko nám môže naznačovať jednu vec, a to je to, že menší investori, ktorí nemajú až toľko peňazí a proste možno tu dávajú len nejaké svoje korunky na to, aby si našetrili a pozerali sa na dlhodobý priebeh, pochopili Bitcoin a následne neopredávajú, ale práve naopak kumulujú práve počas týchto daných marketov. Čiže toto je správna fakt, že investícia. Toto je presne teritorium, v ktorom chcete byť, aby ste kumulovali tie dané kryptomeny. Čiže toto je vynikajúci poznatok toho, že možno predsa len tí investori už zistili, že buy low, sell high, čiže presne to, že nakupujte dole, predávajte hore, a práve teraz fakt, že tu máme šialený trend, čo sa týka Shrimps, a hlavne teda ten šialený progres za posledných 90 dní, ako si môžete všimnúť, tak začali akumulovať fakt, že šialeným tempom. Čo je na tom veľmi dobré, je, že máme tu stále viac a viac, dúfajme, teda, že retaileru, ktorý prichádza na tento daný market, keďže tí, čo majú menej ako 1 bitcoin, sa poväčšine považujú za retail. Čo sa týka retailu, retail nás nedostane z bear marketu, to je ten taký najväčší problém, alebo aspoň nie v takej skorej dobe, čiže určite by nás dostali nejaké extrémne pozitívne správy a následne nejaké FOMO a plus ešte nejaké spoločnosti, ktoré by dokázali ukázať, že nakupujeme Bitcoin zatiaľ, a hlavne skrz toho, že oni vedia nakúpiť jeden obrovský počet Bitcoinu. Vidíme tu obrovské odpredaje, hej, veľeryba proste 137 tisíc Bitcoinov pretransferovala, nevieme, čo s nimi spravili, Tesla predala Bitcoin, hej, tam je 23 tisíc alebo 30 tisíc možno Bitcoinov predaných, čiže Shrimps nemajú na to energiu a nemajú na to peniaze, aby pohltili také to množstvo Bitcoinov, aspoň teda nie naraz, čiže oni si tak pekne pomaličky kumulujú, a keď prakticky bude to, čím dlhšie to bude trvať, alebo čím dlhší čas bude na to, aby mohli kumulovať Shrimps, tým rýchlejšie by sme mali ísť teoreticky smerom hore. Alebo teda, hej, som sa asi poplietol, Shrimps nebudú odpaľovať tak rýchlo market, ako by sme očakávali. Čiže ak to bude čisto a čisto na retaile, tak určite z toho bear marketu, a tým pádom neprekonáme nejaké tie rýchle hodnoty, sa nedostaneme až tak skoro, ako niektorí možno očakávajú. Čiže určite retaileru to bude trvať oveľa, oveľa dlhšie, kým nás vytiahnú z bear marketu. Zase pozitivitou je, že ak kumulujú teraz pri týchto daných chvíľach, vedia, kvôli čomu nakupujú ten daný Bitcoin, a určite by ich to nepoložilo, ak by sme teraz išli náhodou trošička nižšie. Aspoň teda môj osobný názor. Dobre, čo je ďalej vynikajúcou správou, je práve Bitcoin Lightning Network, kapacita, ktorá je na novom all-time high, aj napriek tomu, že tu máme bear market. Čiže to všetko znamená, že aj napriek tomu, že tu máme bear market, že viacero ľudí, viacero spoločností odchádza z tohto daného marketu, predávajú svoje kryptomeny, aj napriek tomu Lightning Network kapacita rastie, a tým pádom to naznačuje, že tá adopcia tu stále ešte je. Nie je to úplne také šialené tempo, ako to bolo prakticky o 30 tisícky po 16
68 000, ale stále tu tá adopcia minimálne, čo sa týka Lightning Network, a teda kryptoplatieb stále rastie, čiže to je vynikajúca a pozitívna správa. Celkovo Lightning Network je stále ešte veľmi malou sieťou a preto je dobré, že práve aj teraz počas toho bear marketu narasta skrz toho, že je to veľmi potrebná vec, hlavne teda čo sa týka škálovateľnosti na Bitcoin sieti. Čo ďalej ešte rastie, sú bitcoinery, ktoré využívajú dovolenku tým, že platia čisto a čisto bitcoinom. Tu je jedna taká pekná story od jedného bitcoinera, ktorý prakticky išiel a využil si dovolenku v Kostarike, kde platil čisto a čisto bitcoinom. Skvelá správa, že už takéto veci sú stále, alebo teda nie sú bežné, ale sú bežnejšie. V roku 2017 bol jeden taký týpek, ktorý chcel precestovať celý svet len a len vďaka bitcoinu a mal fakt, že hovoril, že to nebolo príliš úplne najjednoduchšie, ale teraz prakticky fakt, že posunom toho, že viacero ľudí zistilo, že čo sú vlastne kryptomeny, bitcoin a tak ďalej, mali sme tu nejaký odpal, čiže stáva sa to stále ľahším a ľahším, ale tá adopcia potrebuje, ešte nie je v takých tých bodoch, že môžeme si predstaviť kryptosieť s vízou, hej, lebo vízu má skoro každý, všade nájdete, všade skoro viete platiť kartou. S tými bitcoin transakciami zatiaľ to ešte nie je tak, čiže musíte si plánovať tú dovolenku, čo nie je totálna katastrofa, ale máme tu stále viac a viac možností a práve aj vďaka tomu, čo som rozprával pred chvíľkou, vďaka nárastu Lightning Network, dúfajme, že sa dostaneme niekedy do doby a úplne najideálnejšie by to bolo, ak by to bolo v ďalšom bullrane, aby sme tu mali takú dobu, že bude to úplne bežne, alebo teda bežnejšie, že nepozastavíte sa už ani nad tým, že aha, tu na viem platiť bitcoinom, tam neviem platiť bitcoinom, ale že to už bude také, že aha, dobre, tu naplatím bitcoinom, alebo rozhodnem sa platiť bitcoinom, alebo teraz vízou. Čiže aj tá adopcia, fakt, že čo sa týka, aj napriek tomu, že tento market fakt, že vyzerá tak, ako vyzerá, čo sa týka adopcie, my sme medzi rokom 2017 a bear marketom, alebo teda bull marketom a 2022 bull marketom a bear marketom, my sme úplne, ale že na míle vzdialení od toho, ako to bolo v roku 2017, kedy tá adopcia fakt, že tu bola oproti tomuto danému roku nenormálne chába, hej, ako keby tu sme ani neexistovali v roku 2017. Čiže toto je všetko pozitívna správa, ktorá do budúcna by mala odpaľovať market. Čo ja neberiem ako pozitívnu správu, je Kalifornia dovoluje politikom, aby vyberali donation za svoje politické kampane práve bitcoinom, musia mať KYC, hej, oni to zrušili, ja som bol veľmi pozitívne naladený, keď to zrušili, lebo najprv by tí politici mali dokazovať niečo, hej, keďže majú zastupovať nás ľudí a keď sú zrazu v office, tak reprezentujú seba a korporácie a na nás, hej, zvysoka kašľu, alebo teda niečo aj iné. Čiže myslím si, že kampane a tie donation na politické kampane sú jednou veľkou katastrofou. Ale hej, zrazu teraz, keď sa blížia voľby do Senátu, alebo neviem, nejaké voľby sa proste blížia v Amerike, tak zrazu Kalifornia dovoluje, že hej, začneme prijímať aj crypto donation. Akože je to adopcia, ale taká tá svinská adopcia, hej, pre nepríliš úplne najideálnejších ľudí. Dobre, Boston Consulting Group, ten sa vyjadril, že do roku 2030 by sme mali mať 1 miliardu používateľov práve v kryptosektore. Zobrazil to na takomto peknom čarte. Teraz sme zhruba na nejakých hodnotách 200-300 miliónov celkovo globálne aktívnych používateľov. Čiže toto je celkovo dobrá správa. Myslím si, že tento graf ešte môže prekvapiť. Myslím si, že fakt to môže prekvapiť, hlavne teda keby prišiel ďalší bullrun, čo celkovo viacero ľudí a ja očakávam, že by to mohlo prísť teoreticky v roku 2024-2025. Tam tá krivka nárastu bude oveľa rýchlejšia, ako to bolo práve teraz. Teraz sme zažili fakt, že šialený bullrun, kedy sme mali veľmi rapidný progres smerom hore. Aj čo sa týka Bitcoinu, čo sa týka budovania deaplikácií, rôzne zaujímavé aplikácie, Metaverse, NFTčka, tie prilákali strašne veľa ľudí a myslím si, že tá adopčná krivka a to, že koľko ľudí príde do tohto daného systému počas ďalšieho bull marketu, lebo počas bull marketu len tu prichádzajú šialeným tempom ľudia, tak môžeme zažiť toto číslo oveľa skôr než v roku 2030. Tajván sa rozhodol, že zbanuje krypto nákup kreditnými kartami. Neviem ako iné,
ináč, alebo teda asi iba cez bankový účet, tam ľudia budú vedieť nakupovať kryptomeny prakticky zastupiteľ, alebo teda hlava pre tajvanský finančný regulátor oznámil nové nariadenia pre banky a pre kreditné karty, aby proste blokovali a nedovolili nakupovať kryptomeny cez kreditné karty, a to hlavne skrz toho, že prakticky tento zástupca alebo finančný regulátor, tak ten povedal, že skôr to prirovnáva kryptomeny ku gamblingu a je to veľmi riskantný virtuálne aktívum, čiže preto nedovoľuje, keďže to považuje skôr ako za gambling, preto nebude dovoľovať nákup kryptomien cez kreditné karty. Celé zle, ale OK. Ďalej sa ešte vyjadril, že proste karty majú sa využívať na nákup niečoho podstatného a nie na investovanie. Hej. Prečo by si ľudia nemali rozhodnúť o tom, že čo môžu robiť a čo nemôžu robiť so svojimi vlastnými peniazmi, toto ja nechápem, ale nech sa páči, hej, máme tu taký potenciálny ban v Tajvane. Najhoršie je na tom to, že keď si zoskrolujete tu nasmerom dole, tak nájdete, že Tajvan potvrdil CBDCčko, čiže to sú presne také tie veci, čoho ja sa bojím a na čo upozorňujem už prakticky druhý rok, že blížia sa CBDCčka a blížia sa aj kryptoregulácie. Tie regulácie možno budú spočiatku také, že nebudú najpozitívnejšie voči kryptomenám a následne takéto veci ako Luna, hej, rôzne spoločnosti, ktoré padajú, nás môžu odstrihnúť od nejakej veľmi peknej a ľahkej adopcie, čo sa týka kryptomien. Keďže teraz tá adopcia je fakt, že napreduje veľmi pekným tempom, aj napriek tomu, že tu máme bear market, ale vidím, ako sa štáty pripravujú na to CBDCčko a to CBDCčko nemusí znamenať slobodu. Hej. Skôr to naznačuje, že to bude znamenať v budúcnosti najväčšiu kontrolu, alebo teda totalitnú kontrolu, a určite do totality nechceme ísť naspäť. Čiže hej, aj takéto veci sa dejú. Ja to CBDCčko sledujem stále, keď vidím niekde CBDC, až sa mi žalúdok prevracia, lebo to je fakt, že môže to zahýbať s našou slobodou. Čiže, hej, taká menšia divná príprava, kedy banujú nákup kryptomien cez kreditné karty a následne uvažujú na CBDCčko. Možno je to zhoda náhod, možno nie. Dobre, Elon Musk, čo by vás zaujímalo, že prečo dumpli ten daný Bitcoin, ja už som sa k tomu vyjadroval, ale majú tu taký ten webcast, čiže tam rozpráva Elon, ak chcete si popočúvať, že kvôli čomu to bolo prakticky, oni sa zamerajú na svoju vlastnú spoločnosť, ja som už o tom rozprával, čiže len ak vás to baví, myslím si, že je to celkovo zaujímavé, hlavne tí, čo ste Tesla maximalisti, tak určite si to popočúvajte, myslím si, že sa to celkovo oplatí, nájdete to na dailyhodl.com, prečo Elon Musk dumpol prakticky tých 30, zhruba nejakých 30 tisíc bitcoinov. Dobre, Three Arrow Capital CEO Su Zhu, alebo teda zakladateľ Su Zhu, ten začal rozprávať o tom, že čo sa vlastne stalo, prečo dumpli a takéto sprostosti okolo toho. Ja som sa takisto vyjadroval na to, na ňo je strašne veľa žalôb, on sa tu snaží obhadovať nejaký narratív, že prakticky prišla perfektná búrka, že oni neočakávali, že tá Luna takto dumpne, nevysvetlil, že kde prakticky išlo tých neviem koľko bitcoinov, 3 miliardy bitcoinov, či miliardu, či koľko mal bitcoinov on v dolárovej hodnote, prakticky že vraj ich predali a chceli zabezpečiť to, aby Luna naspäť získala pek, a hej, je tam strašne veľa vecí, ku ktorým sa nevyjadril, snaží sa nejako obhajovať, rozpráva o tom, že áno, spravili sme chybu, ale proste pád Luny, na to pád bitcoinu, hej, že to proste nebolo úplne najideálnejšie, hej. To je jedno, akú obhajobu máte. Proste, ak ste nejaký fond, mali ste byť na to pripravení, mali ste byť zabezpečení a nevyhovárať sa na to, že proste bolo to kvôli Lune, bolo to kvôli Bitcoinu. Jasné, stále je to niečo, kvôli čomu, ale mali byť prakticky, malo by to byť safe bet, nie risk bet, čo sa týka pri takýchto daných spoločností. Čiže asi toľko k tomu. Ak to niekoho baví, fakt, že si to prečítate, ale sú to akože žvásty pre mňa. Dobre.
Pali Habitia sa vyjadruje, alebo teda bilionár a fakt, že človek, ktorý veľa ľudí k nemu práve zhliada, tak ten sa vyjadril k ekonomike, že recesia ešte len začína a že ešte len vchádzame do druhej fázy. Do druhej fáze. Nepovedal, že koľko tých fáz recesie sú. Zatiaľ teda povedal, že sme, že prakticky končíme prvú fázu. Tá prvá fáza je supply chain recesia, čiže prakticky dodávateľské reťazce a ja som tým dodávateľským reťazcom u nás to nebolo príliš veľmi až tak zjavné, ale teraz sa to začína pomaličky ukazovať, kedy viacero spoločností hlásia, že proste majú obrovské problémy s tým dodávateľským sektorom. Bol som kupovať nejaké obkladačky a mi povedali, že práve tento obklad nebude skrz toho, že nemajú nejaké prísady a kamienky, ktoré im chodia neviem kde zriti, čiže budem musieť čakať 3 mesiace na túto dlažbu, čiže bol som z toho celkovo prekvapený, že už do obyčajných obchodov sa to dostáva a celkovo už na to reagujú aj naši predajcovia. Čiže sme jednoznačne v nejakej recesii, supply recesii, alebo teda dodávateľské sektory majú recesiu. Následne to spôsobilo infláciu. Aj infláciu spôsobilo to nafúknutie tých free peňazí alebo helikopterových peňazí, ktoré prišli do marketu. Ďalej tu aj o tom upozorňuje, že proste na to, aby sme sa dostali, alebo na to, aby sme začali vôbec rozmýšľať, že začne končiť nejaká recesia. Prvé, čo sa musí stať, a on tam zobrazil zopár viac dôvodov, že čo sa všetko musí stať, je prakticky to, že tie peniaze, ktoré prišli do systému, to helikopterové peniaze, proste musia byť vyňaté z toho systému. Čiže práve to sa snaží teraz... snaží, zatiaľ ešte nie, ale začne to robiť Európska centrálna banka, kedy začnú vyťahovať tie prebytočné peniaze z marketu, to isté aj Fed, kedy prakticky Federal Balance Sheet, hej, ten Fed Balance Sheet M1, tá prakticky zažíva vyklesanie a hej, ďalej tu napopisuje o tom, že to všetko potrebuje alebo to všetko, hej, že tým pádom, že sa vyťahnú peniaze z marketu, zničí dopyt, následne to spustí recesiu na strane dopytu, čiže to je tá druhá vlna a následne to zničí hodnotu aktív a potom by sa až mala reštartovať tá daná ekonomika, kedy ľudia začnú utrácať svoje zásoby peňazí a následne sa budú vracať naspäť do práce a budú si hľadať prácu. Čiže takto sa naštartuje ekonomika. Hej, zažijeme recesiu, inflácia stále bude väčšia, následne ceny všetkého by mali dumpnúť, lebo po nich nebude dopyt, nikto nebude chcieť kupovať predražené byty, predražené auta, predražené hočo, čiže radšej to nebudú kupovať a budú kupovať len tie základné veci, ktoré im treba. Následne všetko dampne smerom dole a začne sa rozbiehať dopyt, keď sa začneme dostávať z krízy, hej, ľudia začnú pracovať, zase si začnú šetriť, proste zase začnú riešiť to, že aha, dobre, nemáme nejaký meštek peňazí, ktoré nám prakticky nikdy nekončí. Čiže takto sa to môže celé naštartovať. A myslím, že sa to takto naštartuje. Uvidíme, hej, možno nejakým zázrakom Fed a Európska centrálna banka nás dostanú z krízy takým istým systémom, ako to bolo v roku 2008, ale to je prakticky len oddialenie tej danej bolesti, ktorá by prišla následne. Čiže celkovo myslím si, že veľmi pekný názor, určite si môžete popočúvať aj ten daný podcast. Veľmi zaujímavé, čiže aj takíto miliardári a investori upozorňujú na to, že ešte nemusíme byť úplne s problémov nejako vonku a preto sa netreba spoliehať na to, že zažijeme nejaký bull market alebo že Bitcoin a kryptomeny budú robiť niečo iné, lebo z historického hľadiska zatiaľ teda to nič nenaznačuje, že by mali robiť niečo iné. Čiže asi toľko k tomu. Uvidíme, že či bude livestream alebo nie, sledujte Twitter, sledujte zhruba o 9, že či príde livestream alebo nie. A my sa vidíme v ďalšom videu, zatiaľ vám prajem veľmi pekný deň a aj čaute.